generálny, s tou reaktovkou to dobre vymysleli, Uncutisko, bo ja veľa detí mám. Deško ide zase do školy, už 3-krát. A na aktovku nebolo, konečne dostane aj aktovku. Hlavne ostane na cigarety a hodom aj na flaštičku. Halák, dávaš goli, či dostávaš? To nie ten tieleňa. Nie tento halák, ten druhý halák. Joj, toho tiež poznám z Popradu. Ináč halák, Peťko. Ja som dostala takú indíciu, že v tom Poprade bude taký veľký výskyt inšpektorov na meter štvorcový. Len si to ty dobre vypočítaj. A keby ti to nesedelo, tej inšpekcii to zaplatím ja. Dobre, Peťko. A teraz. Tomu stave dobre to robíte, ale ťažké srdce na vás mám trošku. Tam tie iscedy by ste si mohli doplniť o tú fujaru. To pre nás dôležité. A tá kráska od Trenčína polakej metak si asi by mohla naliať. Hej, a ty zaplať.